Takže ahoj, ahoj, ahoj. Zdravím vás všetkých a chcel by som povedať, že ďalšie časti San Andreasku už budem nahrávať, že budem komentovať. Lebo doteraz som to nahrával bez toho, že som to komentoval, a to preto, lebo som nemal mikrofón, alebo mal, ale hrozne slabý bol, ako necitlivý a tak. Tak som si kúpil taký stojanový a dúfam, že ma bude čuť dobre. Takže tak. A ešte sa ospravedlňujem za ten zvuk, že je v hre není počuť. To fakt neviem prečo tiež není počuť. Ale však budem sa snažiť čítať. A čítajte aj vy. Takže ideme za policajtmi. Ani rádia nejdu zvuk, neviem tiež prečo, tak aspoň vlastná hudba. A? Ani to nejde, takže kde je to? Načítať. No. A poď. Dobre. Tak ideme. Hop. Jau. Nevadí. Nevyšlo, no. Šmejdi. Kde sa tu zobrali tie autá? Tutut. Ježiš, jak sú daleko. Ježiš. Bože môj. Lamerím. Neviem, ako často budem točiť videá, ale asi dosť často. Za deň asi aj, neviem, okolo 5 častí, lebo jeden deň mám čas, jeden deň nemám, a tak sa to budem snažiť kopiť. Neviem. Sakra. Dobre, nestíham. Áno, sme priatelia. Aký ústup medzi gangami? Co to ťažké? Nezájem. Áno, Rusi. A Balasovia. Čo ten fyzilný, jak sa otočil? Dobre. Hop. Ty kokso, stĺpy ma priťahujú. Jaj, bože. Jaj, no, nič. Poďme. Serus. Ježiš, ďalší stĺp. Už bere motorku, rýchlo preč. Dobre. Už tam budem, dúfam. Zajtra. Just can't cut him out. Sorry. Ale ja som chcel. A že sme tu. Ťažké cúvanie. Tí motorkári. Dobre. Ideme hlavne nabúrať do vysoko zdvižných zdvižákov. Jaj. Oheň je zlý. Vesta. To sa vždy zíde. Tam máš headshot. Ale
Ježiš, toto má oné mieritko cez celý monitor. Ne, to nežerem, to žerú len socky. A smažáčik. Tak. O, tu máš. Tak, a teraz bumchneš pekne. Že bum. Krásne. Tak, dobre. No by bolo. Neviem, koľko nahrávam, nevadí. Prídem k Sweetovi a dám to ako ďalšiu časť. Takže pustíte si ďalšiu časť. Tu bude misia, neviem, 25, 6, 7, 8, 9. Netuším. Fakt netuším. Liechtenstein. Hops. To nemôžem. To je najfake. Bože. Reklama. Ale ne. No. Dobre. Takže tu sa vidíme v ďalšej časti. Čau, to zatiaľ.